Přátelé, za malý okamžik promluví k národu první tajemník UVKSČ, soudruh Alexandr Dubček. Od detstva ma zaujíma história, takže nemal som problém sa do toho zahlbiť. Skôr som iba, povedzme, ešte rozšíril tie svoje informácie o téme, ktorú hráme, alebo aj o osobe Alexandra Dubčeka. Vojska Sovietskeho zväzu a krajín Varšavskej zmluvy prekročili naše hranice. Není to kopírák, som to ja a je to moja osoba a tlmočím nie vonkajšie prostriedky, ale vnútorný stav a myšlienky Dubčekove. Nepodpíšem to. A nebudem už s nikým rokovať.